Milí priatelia, neodmysliteľnou súčasťou každého filmu je filmová hudba. Slovenská filharmónia pre tejto príležitosti pripravila pre vás koncert z filmovej hudby slovenských a českých skladateľov. Zaznie tam okrem iného aj filmová hudba, ktorú som napísala pre film Dubček. Prídite teda 27. 28. októbra do Reduty vypočuť si Slovenskú filharmóniu pod taktovkou Rastislava Štúra. Teším sa na vás.